One, two, 1, 2, 3, 4. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí. Zostáva mi znovu po svojich. Na schodoch čosi šramotí a neon, kde tu nesvieti. Ešte, že sa po tme nebojím. A počuť hlasné stereo a výstrahy pred neverou. Kto si čosi vrtá v paneloch. A Tatra matky rodeo, zazmieša sa tu s operou. Všetko počuť cestou po schodoch. Hap, štekot smutnej kolie za premárnené prémie. Vyhráža sa manžel rozvodom. Disko, tenis, árie, kritika televízie. Od dnes chodím iba po schodoch. Cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Klavír. Mažoritky sa pripravia? Perfektne sú, že? A dýchovečka! Cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Ďakujeme.